musel pracovať proti Hemskému. Ušiel za našu bránku, tam pred Michalkom výborne zakročil Chára. Ešte Česi zblokovali puk, ktorý chcel Zdeno Chára vyhodiť, keď českých útočníkov zamestnal Sersen. Máme tam kompletný druhý útok pre Libora Hudáčka, veľká škola, Časlavová delovka končí v Lacovom náručí. 25 sekúnd, koncom treťej tretiny tohto semifinále v našom obrannom pásme. Teraz dajme dve ruky hore. Pretože takéto chvíle náš tým nezažil presne 10 rokov. A aj vtedy sme si to finále museli vybojovať po veľkej dráme samostatných nájazdov. Neuveriteľné chvíle pre náš hokej. Ešte si musíme počkať na definitívne potvrdenie. Opäť pálil Čáslava, za bránkou je Sersen. Pred našou bránkou Krúcha, ale nedostal sa k strele ani on, ani Hemský. Ten musel prekľučkovať až k mantinelu. Jeho strela, ktorú ale zblokovali naši hráči. Ešte to skúšal Aleš Hemský. 7, 6, 5, 4, 3, 2, Slovensko! Slovensko! Buďme titul majstrov sveta proti Rusku! Neuveriteľné veci sa stali skutočnosťou v Hatman Aréne. Vladimír Vujtek, rozprávkový tréner pre náš národný